Dnes som sa rozhodol odpísať všetkým týmto ľuďom. Dobre, nie sice všetkým, ale týmto, ktorí sa ma chceli niečo spýtať alebo mi niečo poslať. Bola to popravde celkom zaujímavá skúsenosť, keďže som s niektorými išiel volať, hrať a dokonca som prijal aj jednu špeciálnu ponuku, ktorá zmenila celé toto video. Všetkým týmto ľuďom na tie správy odpoviem. Čiže som zvedavý na to, ako to bude vyzerať ráno, jo? Neviem, proč sa ptám tebe, ale nemáš nejakú passive card za 9 korun? Chci si kúpiť jednu vec ve hre a chybí mi práve 9 korun. Jestli by ich nemohol dát, tak mu napíšem. Jo, nie, caps lockom. sorry, mám len 8 kc. To by sme mali vybaveného prvého človeka. A ideme na ďalších 24, takže tak. Ahoj, Zity. Ahoj. Zity. Megaboy.cz. Kámo, všetci tí ľudia nie sú ani online, teraz momentálne. Aj, dobre, okej, čo to? Oh no! Týpek odpísal! joj. Dobre, ideme začať na ďalšieho, potom odpíšem. Reggie.cz. Ahoj si ty, helej, chci sa zeptat. Stále ti nebude vadiť, když som si udial podobnou náhľadovku na video. Na video, ako máš ty. Pokud by ti to vadilo, tak ich klidne předělám, ale má to byť, jak píču s gamerem na Discordu. Ty hovado, jedno, čo si to dovoluješ používať a kopírovať. Čo som napísal? Klipuro... Dobre, okej. Okay. Dobre, kašlem na to. Napíšem mu proste jednoducho niečo v skratke. Aha. To by slo, ale za 20k eur. Díky, smuk. Takáto pa už není, co som chcel. Ani ja. Tak, asi pohoda. 3v26 spíše. Naučíš mi profesionálne stavieť, je mi 13 let a som taký začátečný builder a chtěl bych, abys mne niečo naučil. Prosím, nechápu, jak to děláš. To ide sama. Asi. Ahoj. Tak. Menuji sa Matez a natáčim na kanál Matesoviny. Tvoja tvorba je fakt kulervouci. Wait, ale tohto typka poznám. To není vôbec zlý typek. Páči sa mi jeho content. Na jeho konci sa mi natoľko obľúbil, že som z jeho eventu spravil už niekoľko extrémne dobrých videí, ktoré budem vydávať tento mesiac, takže určite odporúčam dať odber so zmečekom, aby ste ho to neprišli. Ten múnovec. Potržiatko. Co sa zítim? Co sa ten múnovec? Sarkajsk. Som tvoja fanoušička. A môj sen je s tebou natočiť video. Prosím, splni sa mi niekedy tento sen. Natočím s ňou video. Len tak for fun. Oh no, dobre, tak tu vyloženie máme, okej. Okej, tu máme už ďalšieho typka. Se mnou natočí video na môj kanál, pretože okej, ďalší typek. Tento nič, čiže to ignorujem. Jo, toto je nejaký, Bot finally. Gogo bogo. Omgc se zity. Videl som ďakariu, jak pekne stavíš a tak mne napadlo, jestli by mi nepostavil peknú stavbu a ja bych ti zaplatil za to 20 tisíc. Zbacha na to, ty kakso takto. Beru, ale jen za 21 tisíc. Vymyslím si úplne nejakú random sumu. A dám takto. Bum, proste drop. Ok, máme tu ďalšieho typka, Azuna. Tohto typka si ho niekam pamätám, ale absolútne neviem odkiaľ. Zity, cz, cc, friend request, zity, zity. V čom prosím edituješ? Adobe Premiere Pro otáznik, zity. Potreboval by som od teba pomoc, vezmeš friend request, zity. Máš chvíľku času? Prosím, zavolal mi. Potreboval by som s tebou niečo poradiť. Ok, ešte spravíme to takto. Ja tomu typkovi zavolám, ale opovaž sa zdvínuť, kamo, nevolá. Proste takto, bum, čau, vybavené. No a máme tu teda posledného typka. Dobre, typek sa volá KN. Čau si ty, máš najlepší videá. OK, môže byť, dám mu na to toto a... Ja sa teda for fun joinem na toto Discord server. Ja neviem, či tam aj vlastne kto tam bude a čo to je, ale je to nejaké SMPčko. Mám pocit, že to nikoho ani nepoznám z toho servera. Dobre, to bude ešte väčšia sranda. Media. Kúkaj. Minecraftového rybáža si tu išli. Redstoneový vědci zjistili. Farmaření vyšlo z módy, si kraftím nový pruty. Rybář. Co hrajete? Dobre, hrajem to takto. Dobre, no, asi to vypínam. Pár tých správ to je, no a neviem čo otvoriť skôr, že toto viem, že to sú tie videá. Dobre, ideme sa pozrieť aj pre Azuna. Friend request. Počkám, poď. Hej, Flaša, poď za mnou. Čau. Proti sobie build battle, kámo, ale ja už nesom staviteľ.
Já nevím, jak budu odpisat, kámo. Tak napíšem iba OK, hej? A no, já si nepozrie toto. Si někdy natočíme spolu videjko na YouTube. A o čo by sa... Vieš čo, já napíšem porpadu, tak to prosím. Napíšem, Dobre, som tu späť. Dobre, ahoj ma back. Ja to príjmem tú partino. Dobre, majú tam. Ok, ona sa portla. Ale ja nie. Hej. Á, už. Dobre. Oh no, toto nedopadne dobre. Ja neviem, jak to hrať. No vaj, kde si, kde si? Jaj, ona je ešte tam. Sabom. Ja, ona niečo píše na tabulku. Zity, ja si to natocím, mamut. Ok, dá si to natoc. Poj, fajty. Bum. Bum, fajty. Bum. Čo spraviť s tým tyčkom? Takže zdrenej. Ok, dále ešte raz, dále ešte raz. Ja by som nebal, kebyže ona teraz zapne nejaký god mod, vieš úplne, a typka príde na mňa a proste úplne ma pôjde vypnúť. Bum. Ona fakt je už nám ide, chápeš? Raško, chill, regen, na, to máš. Počkej, ja. Ale... Kľud. Ne, toto sa nestalo, ja som nemohol prehrať. Ona fakt typka zapla nejaký tento. Pum, pum. Nečo. Nie, nie, ja som toto nespravil na schvál. Kámo, nemôžem ja takto skončiť, proste ja odmietam. Dobre, dala bodila cečka, okej, okay, tamto ukončíme, tamto finálne ukončíme. Nejaké kombičko dávam. Počkaj. Nikdy v živote som nikoho nelava trepo. Nie, tam do rohu. Ja som ju zabil! To som nechcel! Sumo. Jo, kámo, toto ma vracia do roku 2015. A ešte ďalej. Kedy nikto nevedel PvPčko. Toto mi prináša dávku nostalgie. OK, čo dá ešte? OK, asi ju najviac bavia tie Skywarsy, ako tak vidím. Dobre, prototypka hrá. No, zaspala. Ešte tu chvíľu počkám, či sa prebere. Prosím. Preber sa. Nie! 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 Ona to dývla! Ne! Dnes. Teraz. Áno. Dobre, počkaj, s týmto idem kol. OK. Zdravíčko. Ahoj. Tak teda zapni si verzi 1.18.2. OK. Kdo já to všechno tady udělám? Já ti zatím vysvětlím ty pravidla. Nastavení budeme mít teda 10 minut. A jo, Zity, dnešní téma nastavení budou hodiny. Hodiny, jo. Když já se teda mutnu a budu tady nějak o sebe komentovat. A až kolik je vlastně? Když bude 38, tak to budeme to hodnotit. Já mám reálně geniální nápad, jak to spravit. Čo tak? Já jsem trošku zabudl stavat. Já nevím právě, či to trolit, alebo či lej reálně něco postavit. Dobre, idem spraviť môj tajný myška viec, takzvaný. A to je, že tu všade dám na zem item framey a na to dám hodiny. Ja mám hodiny, podľa mňa správne. No a určite si říkate, no a Shredder, co akože staví za tým? No, tak sa dám na to kouknúť. OK, OK. Počkaj, ja tu niekde zakomponujem, že takto. Kompas. Dobre, tak počkaj, nejakým to skončí. Chcete ísť prvý, aby som išiel ja, alebo ty? Ja by. OK. No, a to sú moje hodiny. Podľa mňa dobré, nie? No, perfektný. To sú Gucci hodiny. Jo, Gucci, aha. No, tak. Gucci hodinky, víš to. Ale jeden je tu impostor. Tak schválne, či ho nájdeš. Vedľa? No, není to... Niektoré sú otočené tiež. To, jo, to, tak. To je jedno, ale niečo je tu impostor. Jo. No a toto je všetko z tohto videa, takže určite budem rád za like s odborom a so zvončekom a my sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré vidie už za pár dní, takže zatiaľ zdar.